Žiline sa uskutočnilo podujatie pre študentov posledných ročníkov stredných odborných škôl Žilinského kraja a zamestnávateľov s názvom Interview Day, ktorého organizátorom je Národné kariérne centrum. Robíme veľa aktivít pre študentov, kde sa snažíme im predstaviť tie možnosti, ktoré majú po ukončení strednej školy, či už je to pri tom štúdiu na vysokých školách, alebo pri hľadaní práce, pri vstupe na trhu práce. A preto vlastne sme teraz spravili takéto podujatie v 4 mestách, kde sme pozvali zamestnávateľov, ktorí môžu absolvovať pohovory s končiacimi študentmi stredných škôl. Študenti sa môžu priamo dozvedieť o tom, aké sú pracovné pozície, aké sú podmienky na prácu, aké sú možnosti odmien, benefitov a tak ďalej, všetky informácie, ktoré sú dôležité. Robíme prednášku takú praktickú, ako zvládnuť pohovor. Je to zamerané na pohovor končiaceho stredoškoláka, absolventa školy. Prednášky robí personálna agentúra, ktorá s nami spolupracuje. A v iných mestách sme mali napríklad Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva, takže vždy sa snažíme mať niekoho, ktorý je priamo z toho odboru. My máme duálne vzdelávanie, to znamená, že veľa tých detí už je určitým smerom vlastne vyprofilovaných, ale zasa máme aj takí, ktorí v rámci toho, v tej triedy toho duálneho vzdelávania zatiaľ ešte nie sú rozhodnutí. Takže teraz som sa napríklad dozvedela, že aj úrad práce ponúka dokonca prácu v zahraničí a teda sú to nové veci aj pre mňa, takže myslím, že je to pre nich fajn. Myslím si, že je to veľmi dobré a hlavne veľmi prospešné pre všetkých študentov, nielen pre študentov našich školy, hlavne pre študentov končiacich ročníkov, pretože aj vďaka takémuto podujatiu sa majú možnosť dozvedieť napríklad, ako správne napísať motivačný list, ako napísať životopis, na čo všetko nezabudnúť, akých chyb sa vyvarovať, no a taktiež sa mohli stretnúť s rôznymi firmami. Mal som v pláne ísť na vysokú, aj mám, už som podal jednu prihlášku a vlastne tu stavebná fakulta, čo tu je, ma vlastne zaujala a vlastne budem podávať aj prihlášky naďalej. Taktiež som si tu pozdravoval aktuálne možných pracovných ponúk, ktoré ma opätovne tiež zaujali a rozhodne mám v pláne aj kontaktovať nejaké tu, čo tu boli. Tak ako ja už mám pohľadom prihlášku na fričko do Unizy, ale teraz keď mi to prezentovali troška aj z tej Unizy, z tej svadniny, tak ja rozhodne premyšľam aj nad tým veľmi dosť. A ukazujú nám to aj nejaké inakšie formy, ako vo firmách, nejaké pracovné pozície, dali nám to aj nejaké letočiky, ktoré mám aj tu práve teraz schované, kde sa môžeme kontaktovať a dokážu nám aj troška ukázať aj tú firmu na vlastné oči, čo tiež vypadá strašne dobre. A ešte tu je pár stankov, ktoré sme neprešli, tak dúfam, že ich ešte prejdeme dneska. Počas podujatia Interview Day sa môžu študenti zoznámiť aj s firmami, ktoré nepoznali a vybrať si zamestnávateľa, ktorý im najviac vyhovuje. To je pre budúceho zamestnávateľa výhodou, keďže si absolvent vyberá firmu, s ktorou už prišiel do kontaktu a vie, čo od nej môže očakávať. Naša spoločnosť sídli v Hornom Hričove. V podstate máme tam situovaný výrobný závod. Okrem toho máme výrobné závody aj v zahraničí, v Belgicku, vo Francúzsku, takže je možnosť, pokiaľ sa u nás zamestnajú, absolvovať aj nejaké stáže alebo pracovné cesty do týchto zahraničných závodov. Tak my vítame takéto workshopy, nakoľko chodia sem žiaci alebo teda študenti, ktorí už vedia, čo chcú a vedia, že majú konkrétny záujem o vstup teda k nám do policajného zboru. A my okrem takýchto workshopov robíme rôzne prednášky na stredných školách, kde prezentujeme teda podmienky prijatia žiakov alebo študentov k nám do policajného zboru. Okrem toho máme všetky informácie uvedené na našej facebookovej stránke Polícia Žilinský kraj a takisto aj na facebookovej stránke Polícia Slovenskej republiky. Interview Day sa poprvýkrát predstavil v roku 2017. Tento rok sa podujatie do slovenských miest opäť vracia. Očakáva sa ešte väčší záujem zo strany študentov, ako aj zamestnávateľov. My to robíme teraz po trojročnej prestávke, ktorá bola spôsobená koronou. Takže začali sme v Trenčine, pokračovali sme v Nitre, teraz sme v Žiline a ukončíme to v Trnave. A budúci rok vyhodnotíme si ešte, ako to prebiehalo, ale zdá sa, že tie podujatia majú svoje opodstatnenie a chceme to rozšíriť do ďalších miest na východné Slovensko a na stredné Slovensko.